Lili, čo robíš? Čítam. A čo čítaš? Obrázky. Obrázky? A čo tam vidíš? Povedz mamke, čo tam vidíš na obrázku. Počujem motýlíky. A ešte čo tam je? Jeden motýlik, činiečko. A dole motýlky. To sú dve. Dva motýliky sú? Áno. OK. Aj veľké, aj maličké. A ešte čo tam vidíš? Aha, ujo a aj biel. Mama, Áno? kde vyšvistička? Prosím? Kde vyšvistička? Baba, Prosím. nekošte, ja ujuvala slamanou. Na tu pozor, kde je nazvaná doma, vidíš? Pozri. Čo tu dávajú do jelu? Železno. Áno, železo dávajú. A to nalepť. No, a tu cvičí, a tu dávajú injekciu do kolenka. A tu nalepky dávajú, vidíš? Na ručku. No, čo tam čítaš, Lili? Ja si tam svoju knižku. Hej. A čo ideš teraz čítať, Lili? Ja idem čítať teraz. Taká moja. A prečítaj mamke dačo, no? Čo tam vidíš? Čo to také je? Socha, to je socha, vidíš? A čo robí socha?